Čaute priatelia, zdravím vás a vítajte pri ďalšom dieli na kanáli Better My Drag Life. Dneska momentálne Southampton, dole južné Anglicko. Nakladám tu drevo, takúto dobrotu, pozrite sa. Takže drievko ideme dneska viesť, som už nemal dlho, chcete vedieť viac, tak sa sledujte a neváhajte sa ajte a štartujeme. Čaute ešte raz, vítam vás srdečne, všetkých mojich podporovateľov, členov, samozrejme ty tam dole, ak tam chceš byť aj ty, tak sa pridaj do členstva, samozrejme všetkých tých, ktorí dali odber, alebo ktorí majú odber na mojom kanáli, jednoducho všetkých fanúšikov. Ako som vravel, ja momentálne Southampton, alebo lepšie povedané Fareham, to nakladám takéto drevo, ma nakladá mašina. Tak to láduje. Takýmito trieskami, je to normálne drevo, akože dosky, drevotrieska a tak ďalej, tuto, neviem či to vidíte. Tam má vlastne 360-ka zapráva, ten bagrom vlastne potláča, pekne mi to, aby som to zavrel strechu, lebo to by som nezavrel, keď ma takto naloží. Takže bude nejaký 20 tón dreva, ešte toho nebude, je to našuchorené a mám to nejaké triotky na vykládku. Takže budem veľmi rád, keď tú cestu absolvujete so mnou, takže naložím a vyrážame. No, sme naložení priatelia, ideme na váhu a prečo ťa auto od tady tá. To majú len drevo, tu to robia. To ukážem celý ten dvor. Len drevíčko tu majú, to je naše auto druhé. Billy, kolega. Tu je ďalšie auto. No však ja som tu hovorím, bol som tu ráno o 4:08, ale samozrejme, že ma odtiaľ to vyhodili, lebo tu robia až od 7:30. Ako dôležitý boli jak 5 koruna. Kurva, aké som mal nervy. Že by som šiel preč, že mám prísť o 7:30. A keď by šiel náspäť, sa tu otáčal tu Port Nelson, Portsmouth, si dajte do Google a uvidíte, kde som bol. A keď by šiel náspäť, už tu samozrejme boli dve auta predo mňou. Ako neviem, či potrebovali akože ich naložiť skôr, alebo čo. No banda idiotov, jednoducho. Tu sa občas stáva. Musím to vyrovnať. Tá váha tak šalamúnsky. Dobre, idem si brapiere a vidíme sa. Som späť. 17700 kg. Takže, moment na to. Ideme navigation, ideme na to. Dobre. Ešte majaky vypnúť, samozrejme. Máme to nejaké 3 hodinky. Je to pod Bristolom kúštek. Takže pohodička, najtež sa odtiaľa dostala, najďalej si tu musím obchádzať takú cestu, je to tak šalamonsky správené, nemôžem ísť doľava, lebo tu je zákaz cez dedinu. To kolega ukazoval. Takže musím ísť doprava a potom samozrejme doľava a tak ďalej. A dobrá akože robota celkom, keď som, ja už druhý, keď sem pôjdem, už budem múdry, už to mám uložené, už to mám oznámky napísané. Takže budem vedieť. Musíme ísť doprava, toto je tak robené, že doľava neodbočíte, ťažko. Máme Karolko, zaber, ja viem, sa ti nechce. Tuto na tejto križovatke doľava, tuto vlastne popri diaľnici a jemta na ten zjazd, lebo tu cez dedinu, ja som išiel, ale ja mi to nikto nepovedal. Tam bolo síce zákaz jazdu, ale bolo tam, že iba v prípade predopravné obsluhy a spolovení, tak vám to preložím. Except for loading. Takže ja som išiel pekne tam a no, to je to jaké vyšmykané. No,
tých návesov, to je privátna cesta. Šokarok, ja ti moc nechce tuším s tým drievkom. Čať. Ale tam aj stojí vpredu kamión. Vlastne z druhej strany sa prichádza a sa tu čaká, kým otvoria rampu a druhý raz bude múdrejší. Mal by mu dispečerko poslať inštrukcie, keď chcel, aby som išiel tady auto. Len to samozrejme nenapadne, kde mi dá adresu a nazdar, rob čo chceš. To je vlastne čisto cesta len kvôli tomu, kvôli tej stanici, transfer station. Tu robí brejka, a však sem vejde. Tam ide ďalší, vpredu. Čo to tam bolo, jaká je retarder? Takže ja som dole v Southamptone momentálne. Mám to 197 km. Mi to ukazuje. Keby som to zadarilo, tak je 2,5 hodiny ja som tam. To bolo to úplne ideálne. Koľko mi ukazuje čas? O pol 12. No, o 12. vysypaný. O jednej nakládke, o druhej z nakládky, z ďalšej. A mám smeti. Na smetisko. Krásne ste tu narobili tie hryby. Fakt famózne ako toto. Anglická špecialita. Takže o nejakej štvrtej by som mohol byť na dvore, lebo tá firma je len do pol štvrtej. Možno to ešte stihnem vysypať, uvidím, to už je jedno. Keby som to stihol, dojde na skládku pri Oxford, Finmer. Tam je obrovská skládka. Takže tam, keby som stihol vysypať, stihnem. Keď nestihnem, nestihnem, vysype sa to buď piatok, alebo to niekto bude prepíňať, takže to už je jedno. Dneska mám posledný deň, je útorok, čas natáčania videa. 914 odberateľov, ďakujem veľmi pekne každému, keď už to o tom hovorím. Takže pohodička. No drevo som dlho neviezol, ja som kedysi vozil do Telfordu. Nie, do Telfordu, keď som dole za Londýn, jak sa tam bola. No nenapadne, nie Telford, Telford je hore pri nás. Samý hrb, ako toto nie je normálne. Nie je toto normálne, to mi niekto povie. Nie, že odbáčam od témy, ale sa na to pozrite, že toto nie je akože, to je chore normálne. Každých 50 metrov je akože hrb, kvôli čomu. To mi niekto vysvetlí. A nič tu nie je, keby sú nejaké rodinné domy. Nepoviem ani pol slova. To normálne oni majú, že úchylku, tie Angličani, to nikdy na svete takto nie je tu. Ešte musím zastaviť, ja mám otvorenú skrinku, musím zavrieť sekundu. Nepoďkladajú taniere a jedlo, čo tam mám, to by som nerád. Dobre, už budem vedieť druhý dať, že mám ísť tady auto, ale hovorím, nikto mi to nepovedal, ale by som sa aj obišiel bez tých hrbov. No priateľia, tak sme na 27-čke, N27. Od nej pôjdeme na 34-ku, krížom hore, na M4-ku, po M4-ke až do Bristolu, potom na M5-ku, kúsok po M5-ke a z tej M5-ky na nejakú cestu tam lokálnu, čo je číslo, ktoré si momentálne nepamätám, ale potom vám ho poviem. Takže taký je plán, no, náklad dobrý, všetko v cajku, to obišiel už teraz tak, ako som mal. Takže ešte si tam potom hodím do navigácie pripomienku, že tam je špeciálna cesta, aby som keď pôjdem sem niekedy za rok, za pol roka, aby som na tom pamätal. No aj to. Svištíme. Dobrý náklad, akože úplne, že to bude sypať niekde na kopu. Šikovno vysypem. Potom idem brať domové smeti, takže nemusím to nejako ani zametať, to je úplne jedno. Na smetisku sa všetko jednoducho stratí. Tak jasné, že nenechám tam určite nejaké kusy dreva, to tam skopem dole. Tam určite budú mať nejakú lopatu. No a presunem sa mám za nejakú, tuším, hodinu. Som to ešte nepozeral na nakládku. Tam niekde zase na smetisko. Alebo lepšie povedané smeťárom, ktorý zvážajú odpad, budem tam nakladať tzv. Black bags, čierne vrecia. A s tým pôjdem na tú vonkajšiu skládku. Robia tam dopoč do tej, neviem, či to stihnem, nestihnem, to už je jedno. Ja jednoducho, máme to kúsok od firmy, takže pôjdem si na firmu a hovorím, keď by som to nestihol, tak to zajtra niekto prepne, alebo až to nebude pomáhať, tak to pôjdem piatok vyložiť. Respektíve štvrtok uvidím ešte, ako to bude. Taký je plán. Počasie máme 20 stupňov aktuálne. Pre tých, ktorí by to zaujímalo, idete pod mrakom, Southampton, Južné Anglicko. Som mohli sa týkať doľava, prečo ideš takto, ako taký trkvas. Takže pohodička, príjemne. A zapol som klímu, lebo ostalo teplo v kabíne, som jedol. Sa napchával hneď z rána. A takto môžem v pohodičke pracovať. Tento čo s tým oným zase?
s tým Ačkom, že to má Hondu. Ani tak, ani tak. To som už dlho nebol tu na spodu. Chodíme občas sem do Fordu, také mestečko Ford sa volá. No ibaj. A chodíme nakladať balíky plastové, s plastom, s plastovým odpadom. Do Bify. To občas vozím. A ináč akože tu dole sa moc nemotáme. Jazdili sme kedysi ešte len tam. Jak býva Jožko Nový Vierd, zdravím ťa Jozef. Vypadlo mi to meno. To je tej dediny, tam sme jazdili so zeleným odpadom. To znamená zo záhrad tráva, kríky a také konáre. To som rád jazdil, hlavne keď sa uzili vianočné strončeky, to nádherné ten náves voňal. To je smedel toho tých smetí, ale konečne voňalo zeleňou. Tam sme spodok jazdili. A ináč, akože hovorím, moc sem nejazdím. My väčšinou tam okolo Londýna, stred Anglicka, tam otáme. A tak toto je nová robota, akože on hovoril, že to bude voziť pravidelné to drevo, tak to nová robota. A zase nám to pasuje, pretože keď končím Bristole, tak my tam máme nakládku hneď z oného, z Walesu, to je hodina odtiaľ, takže to je úplne ideálne. A teraz síce je útlom, lebo cementárne stoja, ale keď to bude, tak nám to bude takto pasovať, že nemusí tam auto hnať na prázdno, ale takto ma stiahne dole naložiť drevo a tak ja pôjdem tam. Mne to je akože jedno, bo ja som v robote, pokiaľ akože nejdem domov, alebo čo, že ma nenaťahuje na dôraz, tak mi to šuma fúk, ako mne to úplne jedno. Vidíte nakládka, ja sedím v aute, tak som sa zatiaľ najedol. Takže to je, není to tak plachta, že musíte skákať a kopiť sa, gurtňovať a neviem čo. Ak otvorím strechu, naložím a zavriem, idem preč od toho. Takže mi je to úplne jedno. To je dobré, ako takéto štreky, že zájde, že to jednoducho plánuje, tak aby sme sa vyťažovali, aby bolo čo najmenej prázdnych kilometrov. To je pre firmu dobre. To zarába. A videli ste sami, koľko tam toho bolo, takže ono to robota bude. Videl som plán, čo mi poslal aj z fotku adresy, tak tam dneska boli dve autá, zajtra dve. A tak ďalej, na celý týždeň tam má po dve autá, takže to bude, vypadá, že to bude stabilná robota. A je to ľahké, 17,7 tony, takže to nie je nič extra, žiadne 24-25 tón. To je dobré, lebo to drevo je našuchorené, to sa nedá jednu tak nabiť, aby to bolo 24 tón, ale nepustí. Čo ja som mal, keď som zavieral strechu, som mal trošku problém, tak mi to poprával, som ho nemohol zavieť, sa niečo priečilo, nejaké drevo, nejaké laty. Tak mi to tým bagrom pekne upravil a on pekne zavrel strechu. Takisto musím otvoriť, keď budem sypať, aby mi ho nerozpáralo. To otváram aj keď sypiam obyčajné smeti, dávam na to pozor. To sa môže niečo spriečiť alebo čo a rozrežem vám plachtu, rozpára to nie akože. Ak to otvorím a pekne vysypiam a potom ho zavrem. Takže keď mám elektrickú, nie je žiadny problém, je to úplne otázka 5 sekúnd. A jedného gombíka. Tak akurát schádzam na 34-ku. Ešte nejakých 157 km. Poďte po 34-ke je to nejakých duším 40-50 na 1-4-ku. Ostane nejakých 100 km plus mínus. Zatiaľ to je celkom dobré, chcem to samozrejme zakríknuť. Ale pohodička. Ani to nebolo veľká zápka, akože z M3-ky, čo je vlastne odpočovací pruh. To vždycky štosuje. Nebolo tam nič, akože plynulo som prišiel až na semafóry, takže paráda. No, 48 km, dobre, 45, dobre som hovoril, 27 mil. Takže nejaká pol hodinka, 40 minút, dá som na jednej štvorke. Ja som tu aj spal dneska, no dneska dobre hovorím. Do včera večer na dnes. To trošku vyššie. Vlastne ďalej mi to už nevyšlo, som mal ešte 10 minút do konca výkonu, takže nedalo sa už, nechcel som to riskovať, že na doraz. Nejaké 84 km som to mal ešte na nakládku. Trochu mi ma zaujímalo, prečo ty tu ješ tak pomaly, ako by si mohol vysvetliť tak eventuálne. I ten Seat tak nejde, či čo? 60-ka je tu. Nerozumiem tomu. On je ešte prispatý, že ešte nemá rannú kávu. No a mi ukazuje 45 km navigácia na zjazd na M4. Tam už to zrušili, chvála Bohu, to zúženie, čo tam most robili, už to majú hotové, takže už tam zápky nebývajú medzi tým 13. a 14. Tam to bolo perné, bývalo, tam aj koľko razy na hodinu. Takže ani nič to nebolo pri tom, akože len zúženie z troch prvov na dva, oni to nevedeli pochopiť, jak si. Piatky a tieto akože rušné hodiny, konec, tam bolo zapchaté všetko. Už sa dobre jazdí.
Tak hovorím, aj výkladka by mala byť akože bleskovka, tam nie je čo. To ukážu, kde to chcú. Otvorím dvere, strechu. Vysypem a ideme ďalej. Máte smeti potom. Sme na tom časovo, 2 hodiny odjazdené, no. Pol hodinu niekde pauzu. Potom, po výkladke. Budem mať vlastne 2, 4 hodiny odjazde, no tam vysypem a urobím pauzu niekde po ceste na diaľnici alebo kde po loďku. Obednú prestávku dáme. Poď ten ty čo vezeš, komín, aha. Tak sme v Bristole, priatelia moji. Cesta celkom dobrá, ešte nejakých 12 km sme na vykládke. Ešte toto pekulčková cez Bristol, samozrejme pripchaté trošku, ale zatiaľ nechcem to zakríknúť, to celkom ide. Jako toto je v pohode. Na to, čo tu býva, koľko razy, keď to vidím, keď idem okolo tie zápchy, tak toto je akože v klídku. Vlastne zbehneme na M5 a potom z druhej strany, lebo ja by som tam išiel zo 48, ale mi kolega hovoril, že by som tam nešiel, že to je tam zavreté, že tam robia cestu nejakú. Takže ideme takto z druhej strany, zo spodu. Dobre, že som sa s ním bavil, že mi to poradil, by som si ušetril kopec času. Sa odtiaľ vrácať zo 48 a zase sem a jedno s druhým, to je na figu. Prejdeme tady ďalto. Ideme dole na štvorku. To vlastne obídeme z druhej strany. Ešte 7 km sme na mieste. Predpokladám, že jen tí dvaja, čo tam boli predo mňa, tam budú už sypať, alebo už budú aj vysypaní. Lebo určite tiež sem išli. A tam možno išli niekam inám, ťažko povedať. Uvidíme. Ale ja si myslím, že to bude asi nejaká spalovňa. Keď to sem ide, ten odpad. Do tohto pruhu, pretože tento lavý dojde dole, na západ. Teraz sme išli s karavanom, keď sme boli na prvom tripe. Dole pri mori. Devone. Značí aj doky. Výstav. To som nikdy nebol z tejto strany. Ale tak všetko je raz prvýkrát. Ale už sa to tu spriemyselnieva. Čo si slepý? Kokos, vidíš, že mám tú smerovku? Nie, nepustí, ešte sa mi tam naschval obchal, som sa mu tam naschval obchal aj ja. By vedel. Lebo nemôže on počkať chudák na tej dodávke. Tak dnes tu žijeme, no. To je nejaká veľká premávka, duším. Ja, to semafor drží, preto to tak je. Tam to čo drží?
Neviem, čo tam je, ale... Čo sa tam pripcháva? Asi nejaká práca na ceste, alebo čo? Má pekná autoškola pustila, tak to má byť. Sa poďakoval. Zas tam pacient kontajnerom ako nervózny nemohol ma pustiť. On sa strašne ponáhla. Čau, to už by sa to malo rozbehnúť, pokiaľ to nie je teda nejaký semafor alebo čo. No aj tam vzadu semafor, jasné, nedodrží. Ešte 3,5 km a som na mieste. Vlastne budem to mať po ľavej strane, keď pôjdem. Nejaké chladiarenské oné veci, čo to je, jaká firma, si nevšimol. Mraz jarne. No aj tu ide. Posilná podlaha, tam asi bude nejaká spalovňa, si myslím, alebo nejaký sklad pre spalovňu. Tak už sa blížime. 1 km presný, rovný. Neviem, som nevidel tu, že by to bolo to uzavreté. Neviem. A tak on to asi bol včera, alebo kedy. Tak asi vie. Uvidíme. Obydá sa na chlapok, keď budem vykladať, či tá cesta je zavretá, alebo niečo môžem ísť tady, alebo nechcem ísť, ale dobrá, je to tu samý semafor, zase na to ide. Po ľavej strane. Ešte nie, ešte na touto zátačkou. To bude. Ako sa to volá? Veolia S. Je to jak náš Jakub S. Zdravím ťa, Kubuško. To drevo už je tu, už to vidím. Kaj sa tam pôjde, som zvedavý. A však to tam bude značené. To naľavo by malo byť ono. A to hala. Som zvedavý. 150 metrov, ideme doľava. No, Veolia. A dejsť, aby som im toto neodrbal tú bránu, to by som veľce nerád. Uvidíme, kde budú mať nejakú váhu, alebo či možno to váha aj nebude. Majú tu tú štiepku robia z toho, aha! No smoking. Sa musí niekde opýtať, že kde mám ísť, lebo nejak si som, neviem, kde mám ísť. Weybridge, kde je Weybridge? Aha, tam je váha, dobre. Neviem aj aký. Idem sa tam nahlásiť. Dobre, idem sa postaviť na váhu, idem sa nahlásiť, uvidím, čo mi povedia. Kde ma pošlú to vysýpať. Máme zelenú. Nikto nemôže povedať, že idem na červenú, lebo niekedy skáču, jak čertici z krabičky. Asi helmu na gibulu a ideme tam. Dobre, prihlásim sa za chvíľu. Tak, Bay 3. Po miesto číslo 3 mi to ukazoval na mape. Ochotný chalan. Či som tu už bol, nebol, prvý raz som tu. Všetko ukázal, 10 minút za hodinu. Majaky musia byť, helma, topánky, vesta, tieto veci, štandard. Takže, nájem tam do rohu. Ešte niečo nakladám, hovorím, nie, len vykladám. Ja sa to bude odtiaľto voziť, bude stále robota. Dobre, môže byť. Lepšie takéto drievko, jak
na ľavé smeti, ale tak je to jedno. Tak to nejde zablúdiť. To mám ísť, ani tam nakoniec mi ukazoval. Mám takú mapku nakreslenú. BI3. To vlastne zase na váhu a preč, takže... Značí drevo vúd doľava. Je tu tej štiepky, ty kokso, naštiepkované, dobre. Ale čo to, koho tým krmia? Kde sa to spaluje, v čom? Tam tuším, zrovna robí miesto. Lanko. S tým honom v rohu. Čo sa tu nakladáva, keď tu sú tu plachty? Mňa ma zaujímalo, čo to je? Balíkok tá štiepka, či čo? Ale je to možné. No jasné. Sila. No a tam budem sypať, ak je ten nakladač. Už mi ukazuje. Dobre. Tu to dám. Dobre, rozumieme si aj bez slov. Dobre, super. Ja to takto vysypem, on to potom uhrne. Tá parádička. Mu to hovorím robotička. Dobre, ideme cúvnuť. Idem otvoriť dvere, strechu, samozrejme, jak som hovoril, som ho nedotrhal, vysypeme to a ideme do faku. Dobre, priatelia, idem to otvoriť. Čaute, tak už sypem, ukážem, tak toto, je to skládke. Dala aj ochranu na svetlá, aby mi svetlá nerozdrbalo na návese. A že ono to nie je až také hrubé, celkom dobre, akože poťahujem takto, ja to vysypem. Vidíte, aké živý, také, je to také naštiepané, nie je to také celé, jak tam vzadu sú tie palety. Dobre sa to sype. Dobrá robota, akože prvá nová, to už ešte nemali na kanále, vždycky točím až druhýkrát, keď idem, ale dneska to bola premiéra, takže nová robota, toto takáto firma, drevná štiepka, takto by mali podobiehať aj kolega, aj tí ďalší. Takže ja vám ďakujem pekne za pozornosť, že ste vydržali až sem teda, že sa vám video páčilo, takto, z novej práce. Takže teda, že oceníte nejakým tým palcom hore, alebo aj nejakým tým odberom, to by som bol veľmi rád, za čo vám veľmi pekne ďakujem. No a pozdravujem vás, priateľe moji, ďakujem veľmi pekne za váš podporu, takisto zdravím členov, zdravím Tatianku, nesmiem zabudnúť. No a všetkým vás zdravím a nech sa vám darí. Ja mám akurát telefón, Igor mi volá kamarát. Tak sa majte pekne, vidíme sa pri ďalšom videu alebo streame. Čaute.